Ja mám s tým zážitok, lebo kamarát si pomýlil petardy. Jedna bola taká, čo musíš držať a robí to také... A druhú musíš akože pustiť, lebo letí. A on tá, čo letí, držal v ruke a robil jahahaj. A to, čo mala robiť, tak tu hodil a pozerali sme, ako pod kamarátové nové auto išlo. Že... Jahahaj. Je ešte horšia verzia, že zahodíš pohár so šampanským a vypiješ petard. To sa stalo tu.